Počúvate Ines do ucha. Komentáre, ktoré ste si nestihli prečítať. Zastavme prepad Európy na tretie miesto na svete. Komentár napísal Radovan Ďurana pre hospodárske noviny 25. mája 2024. Od mikrofónu vás pozdravuje Ina Sečíková. Keď Slovensko vstupovalo do Európskej únie, zapojilo sa do exkluzívneho klubu krajín, ktoré tvorili 26 svetového HDP, tesne za USA s podielom 28 Čína vtedy len začínala svoj raketový ekonomický rast, jej podiel bol 4 V tomto roku vytvorí Európska únia 17,3 HDP sveta, Čína by mala dosiahnuť 16,9%. Bude to asi posledný krát, čo vyspelá Európska únia bude produkovať viac ako Čína, ktorá sa veľmi pravdepodobne posunie budúci rok na druhú priečku na svete za hegemóna USA, ktorý stále tvorí 26% svetovej produkcie. Toto sú čísla, ktoré v Bruseli úradníci neradi vidia. Že 1,4 miliardová Čína nakoniec dobehne Európsku úniu, bolo jasné už 10 rokov. Ale prečo sa o štvrtinu menej ľudnaté USA únii tak prudko vzdialujú? Bruselské archívy sú plné analýz a zdôvodnení. S praktickými návodmi sa zapojil aj Inés s nedávnou analýzou sila trhu. Jednotný trh je totiž najsilnejším nástrojom ekonomického rastu, ktorý má Európska únia k dispozícii. Ako zlepšiť výkonnosť jednotného trhu Európskej únie naposledy popísal aj bývalý italianský premiér Enrico Letta v správe objednanej komisiou. Obávam sa však, že sťažovanie sa na byrokratickú záťaž, zložité zakladanie firiem, nízku mobilitu pracovnej sily či pomalú digitalizáciu, ekonomické zaostávanie Európskej únie neodstráni. Zásadný problém je kultúrny. A nemyslím umelecký, myslím tým problém kultúry a hodnot Európskej únie. Kedysi kolíska kapitalizmu sa za posledných 30 až 50 rokov výrazne premenila podnikať chce čím ďalej menej ľudí, zisk získal nežiaduci podtón a leitmotívom verejných diskusí je ochrana. Ochrana spotrebiteľa, ochrana zamestnanca, ochrana študentov pred nepríjemnými faktmi, ochrana občana pred vlastnou hlúposťou a v neposlednom rade ochrana klímy a životného prostredia. Zanevrali sme narast, už chceme len prerozdeľovať a konzervovať a pomocou tzv. bruselského efektu rozširovať túto legislatívu aj za hranice Európskej únie. Zoberte si napríklad Evergreen s názvom Byrokratická záťaž. Jej znižovanie je v teórii šľachetný cieľ, ale v praktickej politike k zníženiu regulačnej záťaže nemôže dôjsť. Jednotný trh Európskej únie, umožňujúci silnejší rast, bohužiaľ nie je politickou prioritou ani Európskej komisie, ani členských štátov. Naopak, stal sa vynikajúcou platformou na plošné šírenie ochranárskej filozofie. Na jednej strane Európska komisia zatlačí na členské štáty, tie zdigitalizujú niektoré štatistické reporty a firmy by mali mať menej administratívy. Ale v zápätí príde smernica o znižovaní rozdielov v platoch pohlaví a k tomu desiatky strán nových výkazov a reportov. Byrokratická záťaž je nazad. Ale to by bol ten najmenší problém. Ochranárska legislatíva totiž negeneruje len zbytočné výkazy, ona zasahuje priamo do vedenia a riadenia firiem. Kvóty na podiel žien vo vedení, kvóty na podiel ľudí so zdravotným znevýhodnením, požiadavky na skracovanie pracovnej doby, povinné minimálne mzdy, zákazovanie alebo obmedzovanie práce kontraktorov pre digitálne platformy. Všetky tieto opatrenia dodáva Európska komisia s analýzami o pozitívnom dopade na ekonomický rast. Ale na biednom raste únie vidíme, že to nie sú ani tak príležitosti, ako skutočné prekážky rastu. V mene ochrany spotrebiteľa Únia, ale aj členské štáty, príjmajú legislatívu, ktorá brzdí inovácie a spôsobuje zúfale zaostávanie vo vývoji digitálnych technológií za USA a Áziou. Zákon o umelej inteligencii prijala prvá na svete Európska únia, hoci v jej vývoji hrá už len úlohu pozorovateľa. Tento postup vychádza z predstavy, že dobrá regulácia vytvorí priestor na inovácie ale trhová realita je opačná. Inovácie obyčajne vznikajú tam, kde ešte nevládne regulácia. Podľa komisie jedným z najväčších výdobitkov jednotného trhu tzv. sušienkový kúky zákon o GDPR. To je zákon, ktorý síce zvyšuje ochranu spotrebiteľa, ale aj merateľne znižuje tržby a zisk firiem, čím znižuje atraktivitu trhu Európskej únie pre nové investície. Všetkým týmto politikám ale kráľuje podivná snaha o líderstvo v dekarbonizácii. Je to disciplína, ktorú si Európska únia sama vymyslela, sama v nej súťaží a pochopiteľne v nej aj vyhráva. Lenže cena tohto víťazstva sa prejavuje už dnes v slabom ekonomickom raste a presúvaním investícií európskych podnikov do zámoria. Priemyselná produkcia Nemecka je na úrovni spred 15 rokov, Chemický priemysel už klesol na úroveň roka 1995. Byť lídrom na svete v cene uhlíka sa môže javiť ako šľachetné, dekarbonizácia je určite potrebná. Ale tempo, ktoré zvolila Európska únia, je extrémne nákladné a riskantné. Zamestnávanie inštalatérov solárnych panelov, dovezených z Číny, nás bohatšími neurobí. Naopak, pre ktorúkoľvek mimoeurópsku exportne orientovanú krajinu je extrémne lákavé odložiť svoj net zero cieľ o 5 až 10 rokov neskôr a využiť v pretekoch ho trhový podiel obdobie, keď Únia má na chrbte závažie svojich prísnych klimatických cieľov. Dokým budú v Európe dominovať ochranárske politiky zamerané na minimalizáciu rizika spotrebiteľa a znižovanie zodpovednosti občana, Dokým bude Európska únia slepo súťažiť o post líderstva v dekarbonizácii, žiadne zmeny jednotného trhu nedokážu priniesť významne vyšší ekonomický rast. Zlepšovanie podnikateľského prostredia bude v takomto kultúrnom nastavení bez efektu. Výkonnosť ekonomiky USA sa bude vzdialovať, podiel Európskej únie na svetovom HDP bude ďalej postupne klesať. A čo je pozoruhodné, veľká časť obyvateľov Európskej únie tomu bude ešte aj tlieskať.